Ahojte, vítajte. Toto je Škodovka. Ja som Ondrej Macko a Škodovku Ondrej Macko dávno nemal. Takže teším sa na to, ako sa uplatní pri našom teste. Vybral som to najlepšie pre vás. Je to Škoda Enyaq Coupé Laurent & Clement 85X, to znamená 4x4. Hlavné parametre, výkon 210 kW, kapacita batérie 82 kWh. A to, čo vás asi zaujíma najviacej, cena 70 025 eur. To znamená porovnanie s tým najvyšším top levelom. Moje skúsenosti sú tu, začíname. Tu na McDonald's prišiel som s kapacitou 45% batérie. 15 minút som tu bol, pekne som si pripravil celú scénu, čo chcem natáčať. A mám 71% kapacity, dojazd 313 km. Nabíjal som výkonom okolo 100 kW a musím povedať, že to bolo veľmi príjemné. Toto je domáca obrazovka. Mám všetko prepojené, samozrejme to je moje konto, takže mám tu aj s mobilnou aplikáciou My Škoda, o tom budeme hovoriť. No a tak to vyzerá potom cúvacia kamera, pohľad z vtáčej perspektívy. To je fajn, to je veľmi dobre. No a samozrejme je tu aj ďalšia technologická výbava. Tak napríklad k dispozícii je aj hlasové ovládanie v angličtine. Hi Laura. Set temperature to 20 degrees of Celsius. Got it. I'll set the temperature to 20.0 degrees. Dosť dobrý navigačný systém, ktorý mi umožňuje naozaj veľmi jednoducho sa navigovať tým, že vyhľadávam kľúčové slová. Zároveň predo mnou je head-up display, ktorý veľmi detailne informuje o tom, aké sú pomery na ceste, informuje ma. Je piatok večer, tak samozrejme doprava veľmi hustá. Dám si tempomat, je tu 110. Adaptívny tempomat, mám navigáciu v rámci premietania na čelný display, čo je super. Nezablúdim. Veľmi dobre je, že tempomat sa orientuje aj podľa toho, aký je rýchlostný profil. To znamená, keď idem napríklad do nejakej zákruty a mám treba 60, ale podľa navigačného systému je tam bezpečná rýchlosť okolo 40, automaticky spomalí a prejdem, aj keď nie je predo mnou vozidlo. To je veľmi dobre. Vlastne sa spoľahnem na tempomat a idem. Mám automatickú rekuperáciu, samozrejme, že to môžem ovplyvniť pomocou pádiel, ktoré sú pod volantom. Veľmi sa mi páči dizajn tohto vozidla. Táto verzia Laurent & Clement má aj svietiacu prednú masku a tá vyzerá úžasne. Je to taká pekná animácia. Všade kvalitné materiály, veľmi dobre. Rovnako veľmi dobrý akustický systém, takže multimédia môžeme užívať. Mám tu odvetrávanie predných sedadiel, takisto ohrev predných sedadiel. Taká kompletná výbava, ako to má byť. Samozrejme, k dispozícii odkladacie priestory, rovnako tak bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu a funguje skvele. Je tu priestor na dvojicu mobilných telefónov. Signalizácia auta v mŕtvom uhle. Z hľadiska bezpečnosti jazdy a z hľadiska asistentov je toto v podstate na absolútnej špičke, momentálnej špičke, je tu úplne všetko, čo potrebujem. A je to jednoducho vozidlo, ktoré mi prináša radosť. Výhoda je, že trocha upozorňuje, ale fakt jemne, jemnúčko, neruší to. Mal som vozidlá, ktoré ma doslova rušili od toho, keď som jednoducho prekračoval rýchlosť. A o 10 km je to normálne na Slovensku. No. Takže prichádzame k odbočke. D1, R1, tu je vždycky problém, tak som zvedavý, ak si poradí s týmto tempomat, adaptívny tempomat. Áno, samozrejme stojíme. Spomalil úplne, nasleduje predchádzajúce vozidlo. Teraz sa mi tu uvoľnil priestor, takže môžem ísť. Naozaj sa dokáže aj v rámci takejto premávky hustejšej vysporiadať so všetkým. Stále je tu zápcha. Dobre,
pekne sem sa dostaneme. Dobre, myslím, že tempomat zvládol túto cestu 130 km za hodinu. Dobre. Samozrejme, teraz ohľadňujeme vozidlá pred nami, ale už sa rozbiehame. Mám tu auto v mŕtvom uhle a ideme na to. Tak. Koniec 80-ky, takže máme 130 a ideme do 130 km za hodinu. Žiadne nejaké veľké naháňania, myslím, že tak ideálne tento systém funguje, že sa môžem naň spoľahnúť a to mám rekuperačný stupeň B, takže zvýšená rekuperácia. Myslím si, že tento rekuperačný systém bolo treba používať hlavne mimo diaľnic, takže dám si do D-čka, ale absolútne plynule prejdem s rovnakým nastavením tempomatu aj medzi B-čkom a D-čkom. Takto nejako by to malo fungovať. Naozaj pekné auto, plné technológií, pekne dotiahnuté až do konca. Aktuálna súčasná špička. No a tu na nabíjačke R1 terminál pri Beladiciach som nabíjal Eniaka s výkonom vyše 130 kW. A to potom ide rýchlo. Hneď ako si sadnem, tak v podstate ja som štartér, takže zaradím rýchlosť a môžem ísť. Základné technické parametre? No, v tomto prípade máme výkon 210 kW. Krútiaci moment maximálny 545 Nm. Zrýchlenie z 0 na 100 za 6,6 sekundy. Super. Dojazd, pýtate sa? No, samozrejme, že to veľmi závisí od toho, ako budete jazdiť, akým spôsobom, ale môžem vám povedať, že je reálne urobiť 500 km s týmto vozidlom. Keď sa budete naozaj veľmi snažiť a tá spotreba vám padne niekde okolo trebárs, no, 15 kWh za 100 km, tak urobíte, no, aj 500, 530 km dojazd. Ale dneska to už nie je o tom, dneska je to o tom, že naozaj tá infraštruktúra existuje tu a umožňuje vám veľmi rýchlo nabíjať. Ono reálne vám stačí zastaviť na nabíjačke na 15 minút a nechať nabiť. Ak je to dobrá nabíjačka, výkonná, tak v tom prípade nemáte čo robiť, pretože máte vždycky nabité na 80%. Už v tej predchádzajúcej časti som povedal, že sa mi veľmi páči dizajn tohto vozidla a je to tak. Eniak v tejto verzii, Škoda Eniak, vyzerá veľmi dobre, moderne, dynamicky. Samozrejme, Laurent & Clement, presklenená predná časť, veľmi dobre to vyzerá. Ohromné svetlomety, je to Škoda Crystal Lighting a samozrejme automatické prepínanie. Tlmené diaľkové svetlá. Pokračujeme ďalej, 20 jednotky kolesa, to je volačo. Pneumatiky Bridgestone 235 na 45. Označenie Laurent & Clement, aby sme vedeli, že je to ono. Obrovské spätné zrkadlá, presklenená a obrovská presklenená strecha. Tu by som mal poznámku, keď je slnečný deň, naozaj veľmi slnečný deň, veľmi teplo, tak potom, keď prídete dovnútra, tak očakávajte, že tam bude dosť teplo. Klimatizácia veľmi výkonná, takže pár sekúnd, možno minúta a schladí sa ten priestor, ale ten prvý dotyk môže byť celkom horúci. Môžete to vyriešiť tým, že cez mobilnú aplikáciu sa dá urobiť klimatizácia aj na diaľku, ale ak to neurobíte, vo vnútri bude teplo. Škoda Eniak je kupé, vidno to na prvý pohľad, krásne vozidlo. No, ten priestor vzadu je to kupé, takže strecha sa znižuje, samozrejme nápis Škoda Eniak a 85X. Prirodzene máme elektrické otváranie zadných dverí, miesta na rozdávanie, zároveň aj priestor, ktorý umožňuje prenos dlhých predmetov. Ja tu mám nejakú svoju výbavu, dostal som aj nabíjačku na 230 V a mám aj kábel na pripojenie na wallbox. To všetko tu je, pekne kompletná výbava, ako má byť. Samozrejme, môžem potom dať aj dole operadla pre cestujúcich vzadu a vytvoriť tak potom
priestor ďaleko väčší. Takže je to také naozaj úžitkové auto, ktoré viete využiť všestranne. Štandardný objem batožinového priestoru je 570 litrov. Po sklopení operadiel pre cestujúcich vzadu sa tento zväčší až na 1610 litrov. Zatváranie, myslím si, že rýchlostne OK. Veľmi to pekne vyzerá aj z tejto zadnej strany. Ak by som si mal vybrať zatiaľ dizajnovo najkrajšie auto v tomto roku, bol by to Škoda Enyaq. Veľmi pekné, veľmi sa mi páči. A hlavne v tejto peknej farbe. Ako som si sadol do vozidla, tak je vlastne naštartované. Veľmi dobre. Ideme sa pozrieť dovnútra, konkrétne na miesto spolujazca. Vidíme naozaj krásne biele vyhotovenie sedačiek. Vyzerá to na kvalitné materiály. Taká koženka, koža. Všade naozaj také veľmi príjemné materiály. Miesta nad hlavou. Kopu. Obrovský tablet predo mnou, ktorý robí informáciu o tom, ako je to vlastne s celým týmto vozidlom a multimediálnou výbavou. Elektrické nastavovanie takto polohy, musím povedať, že to vyzerá veľmi pekne. Kanton k dispozícii, multimediálny systém, vyskúšame. Dôležitá je aj poloha vzadu, tak sú tu okenné zásterky, čo je super. Miesta na sedenie dostatočne veľa. Naozaj kopu miesta mám pred kolenami, takisto aj hore. Nijak sa nekrčím. Výduchy klimatizácie sú pre mňa k dispozícii. A dva USB-C porty. No, myslím si, že veľmi pekné a veľmi pohodlné. A výborne sa tu sedí. Samozrejme nejaké miesta na odkladanie nevyhnutností. To tu máme. Fajn. Medzi sedadlami je potom rozmerná lakťová opierka aj s držiakmi na nápoje. Keď potrebujem preniesť nejaké väčšie predmety, napríklad lyže, dá sa vytvoriť ten priestor tak, aby som mohol pokojne preniesť a pritom vzadu môžu sedieť dvaja cestujúci. Všetky dôležité tlačidlá sú vyvedené priamo na volant. Máme tu možnosť nastavenia hlasitosti, ohrev volantu, ovládanie systému multimédií. Na ďalšej strane potom ovládanie palubného displeja. Radiaca páka je jednoduchá, určujeme smer dopredu, zvýšený rekuperačný stupeň a spiatočka. Takto je to parkovacia brzda. Jednotlivé veci, ktoré potrebujem ponastavovať, napríklad tú klimatizáciu, tak mám na jedno zvolenie tlačidla a ďalej už robím automaticky. Pomocou dotyku. No, je tu aj možnosť parkovania a ďalšie iné veci. No, tak vyskúšame automatický parkovací systém. Dobre, zastavím a štart. Tak uvidíme. Ako to bude? To vyzerá dobre. Dobre, presne zastavil. Aj dopredu ide. Stačí. OK. Vozidlo zaparkované. To, čo vám chcem ukázať, je mobilná aplikácia My Škoda, mám prepojené vozidlo Enyaq Coupé, zatiaľ je odomknuté, je tu za mnou, tak viem, že môže byť odomknuté, 60%, mám ešte dojazd na batériu, môžem klimatizovať, 23 stupňov cieľová teplota, tak môžem to trebár zadať. Viem si to takýmto spôsobom na diaľku aktivovať zapnuté ovládanie teploty. To je veľmi dobrá vec, ale to, čo je podstatné, samozrejme viem nájsť na mape, kde sa aktuálne nachádza moje vozidlo, skontrolovať si, ako je to so servisom a podobne. Objaviť niektoré nové miesta, kde by som mohol ísť, ale to podstatné sa skrýva v profile a tu je položka platba za parkovanie a
Power Pass. Platba za parkovanie umožňuje zaplatiť pomocou mobilnej aplikácie za parkovanie vo vybraných krajinách. Aktuálne Slovensko nie je podporované, tu sú podporované krajiny. No je tam Belgicko, Dánsko, z ostatných krajín Maďarsko, Rakúsko, Slovinsko. Slovensko tam ešte nie je, ale predpokladám, že sa tak stane do konca tohto roka. To znamená Power Pass a parkovanie, platba za parkovanie s Parkopédiou vytvorené PowerPass. Tam si môžem prepojiť, napríklad vytvoriť plán nabíjania, ale prepojiť wallbox škodovácky, tak aby som mohol takýmto spôsobom potom veľmi jednoducho nabíjať. Len prídem k nabíjačke, zapojím a nepotrebujem ďalej riešiť nejaké karty a niečo podobné. Myslím si, že je to fajn, keď to príde na Slovensko, tak to bude skvelé. A ešte sa pozrieme na to vozidlo, tak je to aktivované, dám vypnúť, takže vypol som na diaľku klimatizáciu, vypnuté ovládanie teploty, tak to je to v poriadku. No a to najlepšie na mobilnej aplikácii je, že keď nabíjate vaše vozidlo, tak priamo na mobilnom telefóne v aplikácii vidíte, aká je úroveň nabitia, aký je aktuálny výkon, zostávajúci čas do ukončenia nabitia a aj kedy bude ukončené nabíjanie. Rovnako na diaľku môžete zastaviť nabíjanie. To sa vám veľmi oplatí pri nabíjaní elektromobilu. Myslím, že aplikácia je urobená veľmi dobre a ukazuje, ako by sa toto malo aj do budúcna vyvíjať. Super, veľmi dobrá práca. Povedal som v úvode cenu 70 025 eur. To je cena tohto testovaného vozidla. Ona má viaceré veci navyše. Začiatočná cena Škoda Enyaq 85X s 210 kW výkonom je 66 030 eur. Čo tu mám navyše? No predovšetkým je tu adaptívny podvozok, čo je super, pretože si môžete naozaj zmeniť to, ako sa bude vaše vozidlo chovať na rozličných typoch ciest a tom, ako chcete, aby ste jazdili. Ďalej je tu systém na automatické alebo inteligentné parkovanie. Veľmi dobre. Vyskúšal som a funguje naozaj veľmi dobre. No a teraz, keď som zastal, som si vlastne spomenul, čo je tu ešte navyše. Sú to masážne funkcie predných sedadiel, takže šofér a takisto aj spolujazdec majú elektricky ovládané bedrové opierky a je to veľmi príjemné. Z batožinového priestoru viete sklopiť operadla pre cestujúcich vzadu, rovnako sú tam nejaké ďalšie možnosti v batožinovom priestore, aby ste mohli previesť batožinu bezpečne. Dobre, zhodnotené máme. Verím, že sa vám video páčilo. Mne sa páčilo toto auto. Je to naozaj kvalitka, zároveň veľmi dobre vyzerá ten dizajn. Ten sa mi veľmi páči. Čisto elektrické auto, samozrejme, to niečo znamená. Musíte mať správnu infraštruktúru a potom viete využiť toto auto naplno. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like. A rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Taxajky. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. Toto je ono. Škoda Enyaq Coupé Laurent and Clement 85X.